Nemali sa už nikdy stretnúť. Poznáte sa? Vôbec. Napriek tomu spoločne stoja pred úlohou vypátrať páchateľa hrozného činu. Dostal dve rany z pušky, ktorá sa používa na vysokú zver. Neverím, že by si ho splietli zo srnkou. Vy ma podozrievate? Tak odíďte a zavrite dvere. Ďalší detektívny príbeh z francúzskeho cyklu. Vraždy v Rocheforte. V premiére v stredu o 20:30 na Jednotke.